zabezpečiť, aby bolo na projekte dosť času a najmä, aby sa rozpočet. Preto potrebujeme na projekte prehľadnú komunikačnú štruktúru, jasný systém reportov a najmä ochotu a aktivitu zdieľať informácie. Pretože oblasť reportingu sa často spája, to si povedzme úplne otvorene, so zbytočným adminom, preťažením a nevôľou. Komu sa chce stále niečo reportovať, vypisovať, vyťukávať a podobne. Takéto malé alebo pre niekoho iba mikropožiadavky nie sú spojené s adekvátnym navýšením rozpočtu alebo navýšením času, ktorý máme na realizáciu projektu. Pokiaľ nie je správna rovnováha medzi VBS-kou, Gantt chartom a plánom zdrojov, potom sa často na projektoch cítime tak, že sa musíme pomaly doprosovať o to, čo by malo byť k dispozícii a záväzné už od samotného začiatku projektu. A to na základe dobrého a správneho a dôkladného. Aké sú významné príčiny stresu a preťaženia na projektoch? Jednou z mnohých príčin sú už samotné východiská projektu. A asi každý, kto niekedy riadil projekt, pozná, aké náročné je koordinovať množstvo ľudí, dokázať zosúladiť nekonečné množstvo úloh a zabezpečiť, aby bolo na projekte dosť času a najmä, aby sa rozpočet projektu aspoň trocha približoval k reálnym potrebám daného projektu. Vôbec to nie je jednoduché a určite to nepôjde bez stresu. Zmeny počas projektu sú takmer garantované. A to, že nastanú mnohé časové sklzy, to už berieme skoro ako fakt a súčasť života na projekte. A to, že nie všetky výstupy sa podarí dodať podľa pôvodných požiadaviek, to tiež vôbec nie je prekvapením. Na druhej strane, aj keď toto všetko nie je až takým prekvapením pre projektový tím alebo projektového manažéra, tak stakeholdery alebo exekutíva môžu byť naopak prekvapení oveľa skôr a nespokojní už pri prvých časových sklzoch alebo prerábkach na projektových prácach. A toto všetko už len stupňuje aj tak vysoký stres a zvyšuje tlak na projektových manažérov a zároveň sa preťaženie stáva pomaly súčasťou našej každodennej reality. Projektový manažér potrebuje rozumne balansovať potrebný admin, požadované reporty, komunikáciu s ľuďmi, či už v rámci tímu alebo v dotknutých oddeleniach, a to nehovorím ani o náročnom klientovi alebo internom zadávateľovi. Tento zoznam vecí a úloh by mohol pokračovať ešte riadne dlho. Vo finále to určite znamená jednu vec, a tým je časté preťaženie počas projektov. Workload, čiže množstvo práce počas projektu, nie je vôbec jednoduché zvládať. Nástroje ako VBS, čiže hlavný plán prác, alebo Gantt chart, časový plán projektu, to sú len zložky z mnohých nástrojov, ktoré nám pomáhajú ustať nároky projektov. Náročné termíny alebo deadlines a niekedy aj vzájomne kolidujúce termíny sú len bonusom k rastúcemu stresu. A pokiaľ projektový manažér má na starosti viacero projektov, tak šanca na preťaženie a v dnešnej dobe dokonca aj riziko vyhorenia sa postupne zvyšuje. Ďalšou silnou časťou alebo zložkou sú zmeny rozsahu. Kľúčovým zdrojom stresu sú aj zmeny rozsahu projektu alebo aj častý tzv. Scope creep, čiže navýšenie rozsahu, ktorý sa často deje nenápadne a prejavuje sa novými požiadavkami na nejaké výstupy projektu alebo na niektoré features, ktoré sa buď zadávateľovi alebo niektorým kľúčovým stakeholderom zdajú byť len ako malé doplnky do projektu, ktoré podľa ich pohľadu projekťák so svojím tímom predsa ľahko zvládne. Pokiaľ firma nemá dostatočne a spoľahlivo nastavený change request process, čiže proces riadenia zmien a zakomponovania zmien do projektu, tak potenciálny zdroj problémov na projekte je rovno pred nami. Samozrejme, takéto malé alebo pre niekoho iba mikropožiadavky nie sú spojené s adekvátnym navýšením rozpočtu alebo navýšením času, ktorý máme na realizáciu projektu. Ďalšou veľmi výraznou časťou sú obmedzené zdroje. Keď sa pozrieme na zdroje, tak máme ďalší zdroj tlaku a stresu na projekte. Množstvo projektov je už počas plánovania vystavených nedostatku zdrojov, či už ľudských kapacít, dostupnosti expertov, technikov alebo rôznych technických alebo aj softwarových zdrojov a podpory. Asi nebude pre mnohých z nás prekvapením, že dokonca aj samotný proces plánovania projektu je často skrátený alebo obmedzený. A my tomu často hovoríme, že plánujeme efektívnejšie, alebo dokonca potom už neplánujeme vôbec, ale to už nemá s našou efektivitou naozaj nič spoločného. Veď projekťák je predsa skúsený a takýchto projektov už zvládol desiatky. My ti veríme, že to zvládneš, veď máš aj skúsený tím. To je častý argument, ktorý aj ja počúvam, alebo mnoho ľudí, s ktorými pracujem,
argument exekutívy, keď projektový manažér žiada viac zdrojov a väčšiu podporu. A o tom, že sa dostupnosť zdrojov bude počas projektu postupne meniť a dokonca znižovať, tak o tom asi netreba vôbec hovoriť. To je skoro automatické na každom, alebo na veľmi veľkom percente projektov. A nielen u nás, ale potvrdzujú to aj celosvetové štatistiky. Práve preto je veľmi dôležitý adekvátny a najmä záväzný a odsúhlasený plán zdrojov, ktorý potom jasne ukazuje, a to aj v priebehu projektu, kde vznikajú aké medzery, a my vieme vďaka tomu jednoznačne zviditeľniť následky výkyvov v rámci dostupnosti zdrojov a jasne argumentovať, pokiaľ potrebujeme nejaké zmeny, prispôsobenia a podobne. Pokiaľ nie je správna rovnováha medzi VBS-kou, Gantt chartom a plánom zdrojov, potom sa často na projektoch cítime tak, že sa musíme pomaly doprosovať o to, čo by malo byť k dispozícii a záväzné už od samotného začiatku projektu. A to na základe dobrého a správneho a dôkladného plánovania. To, čo preskočíme na začiatku, sa nám skôr či neskôr vráti počas realizácie projektu. To každý poznáme. A keď hovoríme o strese, tak toto všetko stres určite znižovať nebude. Často potom existuje jediná cesta, ako nahradiť nedostatok alebo dostupnosť zdrojov, a tým je naša vlastná práca. Čiže robíme po večeroch a niekedy nie je ani výnimkou to, že otvorený komp mám aj cez víkend a miesto oddychu pracujem na tom, čo som nestíhal počas bežného pracovného dňa a pracovného týždňa. To už potom ale sa začína prejavovať v ďalších oblastiach v rámci stresu, preťaženia a potenciálne aj možného vyhorenia. V nárazových časoch to môže byť funkčná stratégia, ako zvládnuť takýto nápor práce, krátkodobý, ale dlhodobo to bude smerovať k našej nadmernej únave, vyčerpaniu a postupne bude aj klesať naša motivácia a projekty ma až tak nebudú baviť a bude to skôr nutnosť, urobím to v štýle musím to urobiť, tak to urobím. No a v tom najhoršom prípade to môže smerovať, ako som spomínal, aj k tomu najhoršiemu, čo je vlastne vyhorenie, ktoré nie je už dnes výnimkou v rámci či už projektového prostredia, alebo aj firemného. Keď sa pozrieme na komunikáciu, tak komunikácia ako taká je ďalšia silná oblasť, ktorá môže spôsobovať množstvo problémov a nepríjemných situácií. Keď komunikácia nefunguje, alebo naopak, keď funguje, tak to berieme ako automatiku. Ale čo, ak nemám všetky informácie na čas, nemám dostatočný prehľad o progrese projektu a ľudia mi posielajú reporty tak, ako sa im podarí alebo ako sa im zachce. A veľakrát sa na to úplne vykašľú. Alebo ich do toho musím nútiť. A potom ja mám ísť na steering committee alebo za exekutívou alebo za klientom a mám byť pripravený a schopný odpovedať na všetky kľúčové detaily projektu. To sa bude diať len veľmi ťažko, aby som vyzeral zodpovedne, spoľahlivo a dokázal ustať aj tie náročné situácie. A to ani nehovorím o tom, koľko ľudí nestihne alebo jednoducho nepríde na review meetingy a potom updaty zháňam ja cez maily alebo niekde po chodbách. Samozrejme, pokiaľ na to mám možnosti a mám to šťastie, že môj tím a kolegovia sú na jednej lokalite. Pokiaľ sú remote alebo sú na viacerých miestach alebo dokonca v krajinách odlišných od toho, kde sa ja nachádzam, tak to už potom je naozajstná výzva pre projektového manažéra. No a samozrejme potom aj pre ten projektový tím. Preto potrebujeme na projekte prehľadnú komunikačnú štruktúru, jasný systém reportov a najmä ochotu a aktivitu zdieľať informácie. Pretože oblasť reportingu sa často spája, a to si povedzme úplne otvorene, so zbytočným adminom, preťažením a nevôľou, komu sa chce stále niečo reportovať, vypisovať, vyťukávať a podobne. A veľakrát sa táto oblasť komunikácie, stretávania, meetingov alebo reportingu spája s pocitom straty času. Niečo, čo musím urobiť a je to ako nutné zlo. Ale čo si budeme aj hovoriť? Veď reálne to je veľakrát aj strata času je. Takže sa nemôžeme čudovať, že ľudia sa často projektovým meetingom vyhýbajú alebo dojdú len keď už naozaj musia, a to až po mnohých našich urgenciách alebo dokonca eskaláciách cez nadriadeného manažéra. No a keď sa na to pozrieme v realite, tak ktorého projekťáka baví naháňať ľudí do projektu? A to nebudem hovoriť o tom, ako potom ten človek vyzerá pred vedením, že nemáme pod kontrolou ani základné informácie o projekte, ale z pohľadu nášho vnútorného, z pohľadu projektového manažera, z pohľadu projektu, niečo také ako základné info alebo bežné informácie dostupné a k dispozícii môžu byť stovky, niekoľko stoviek, ak nie aj viacej, rôznych údajov a faktov, ale každý z nich je dôležitý. No a pokiaľ nám niečo z toho chýba alebo je nepresné,
tak máme problém na stole a potom sme len ľahko v pozícii hasiča hasenia problémov a takáto práca na projekte už nikoho baviť nebude. A tým bude o to viacej demotivovaný. No a samotný projektový manažér, tak ten bude mať s motiváciou veľmi výrazný problém. Pokiaľ to nebude len nutnosť, musím odbúchať, urobím a vybavené. Ale aby som to vedel aj rozvíjať a vedel sa rozvíjať ja aj môj tím, to je úplne iná téma, alebo respektíve iná oblasť na projekte, ktorá výrazne je podložená tým, že funguje správna komunikácia. Komunikácia a k tomu záplava meetingov. To je tiež niečo, čo každý poznáme, pretože množstvo meetingov nás dokáže dokonale preťažiť. A nie je výnimočné, že niektoré dni nerobíme nič iné, len chodíme z meetingu na meeting, alebo preskakujeme z jedného Teams callu do druhého, a to poznáte. Niekedy nie je ani čas poriadne stihnúť obed, lebo do Outlooku naskakalo toľko vecí, že sa nestíhame ani odlepiť od kompu, alebo sa nestíhame presúvať z jedného meetingu na druhý. A to už je naozaj potom skutočné preťaženie a zase klesajúca motivácia, rastúca demotivácia, frustrácia a už sa potom ten kolobeh cyklí a už to ide smerom do tej horšej špirálovej vývrtky. A skúste si len uvedomiť, že jeden jednohodinový meeting, čo veľakrát už je aj úspešný meeting, lebo je relatívne krátky, reálne to je druhá vec, na ktorom je, ak na takomto meetingu je 8 ľudí, tak toto celé stojí firmu 8 človekohodín, čo je jeden plný man-day, alebo jeden človekodeň. A potom je naozaj správna otázka, či bol tento meeting efektívny, či bol účelný a či splnil ciele, ktoré sme od neho očakávali. A taktiež aj ľudia, ktorí sa ho zúčastnili. Ľudí, ktorých sme tam pozvali. A koľko takýchto meetingov máme týždeň čo týždeň? Keby ste šéfovi povedali, že si jeden člen tímu na jeden deň urobí voľno, tak by vás asi moc nepochválil. A pritom firma platí za náš čas a čas všetkých ľudí na takýchto meetingoch ani o tom nevie. A potom motivujte kolegov a povedzte im, aby sa zapojili do vášho nového projektu. A tvrdíme im, že to nebude práca navyše. To sa stáva často závažným problémom v mnohých firmách.